Αμερικής. Πού κλωγήσα, πότι. Tam je podanie. Dobre, to je ono, treba.
Rybníka. Rozhľadníky. Sústrečaníka. Týka. Rozum. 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 Odmýšľaj. Rozmýšľaj. Pozri sa na to.
Oskar si uvoľni sa, poď. Thank you.
To je ono. Dobre, to je ono. Rozum, rozum. Dobre, dobre.
Gól číslo 4, zápas číslo 30, Majerská Papčunová. Gól číslo 4, Majerská Papčunová. Gól číslo 3, zápas číslo 31, Ježíková Geciová. Gól číslo 3, Ježíková Geciová. Gól číslo 3, Ježíková Geciová. Gól číslo 2, Galčíková Svitanová. Gól číslo 2, Galčíková Svitanová. Gól číslo 5, Kolbaska Andrea Lacenová Renáta. Gól číslo 5, Kolbaska Andrea Lacenová Renáta. Thank you.
Rozum. Time.
Gól číslo 1, Vašková Simona Šinkarová Dáša. Gól číslo 1, Vašková Simona Šinkarová Dáša. Thank you.
poď. Snaž sa, poď. Dobre. Poď. Dobre. Thank you.
Polusinková Hana, Bakanová Erika. Polusinková Hana, Bakanová Erika. Sústredíme sa. Poď, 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 Sedmika, poď. Poď, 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 poď. Pozor, pozor. Dobre. Poď, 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 poď. Poď, poď, poď.
Poď, šotujeme sa.